14 mielských učiteľov si 29. marca v hlavnej sále Domu kultúry prevzalo z rúk primátora ďakovný list. Podujatie pri príležitosti Dňa učiteľov bolo však poďakovaním všetkým pedagógom bez výnimky. Práca učiteľov je vo všeobecnosti veľmi zodpovedná a náročná, no dva predchádzajúce roky boli mimoriadne ťažké. Na online vyučovanie museli prejsť doslova zo dňa na deň. Museli sa vyrovnať s množstvom nových vecí a opatrení. Aj toto vyzdvihol vo svojom príhovore primátor mesta Pavel Halabrín. Ja si veľmi vážim to, akým spôsobom ste za posledné 2 roky odviedli svoju robotu, ako ste pomohli mestu a ľuďom, ktorí tu žijú, zvládnuť tú situáciu a dobu, kedy sa nemohlo normálne žiť, normálne chodiť do školy a učiť deti to, čo budú v živote potrebovať. Naozaj vám za to chcem veľmi pekne poďakovať a uvedomujem si, že to nebolo ľahké určite ani pre vás, ani pre tie deti, ani pre tých rodičov, ale veľmi dobre, že to máme. Dúfam, že už celkom za sebou a že už sa nič podobné nevráti. Po oficiálnej časti bol pre učiteľov pripravený program v podaní muzikálového herca, speváka a tiež pedagóga Jana Slezáka. Tým, že učím vlastne študentov na prahu dospelosti a už aj dospelých, tak nemajú problém komunikovať tieto veci. A veľakrát sa mi stalo, aj bol som sa dozvedel aj od ostatných, že decká ma považujú za staršieho brata a že som prvý dospelý človek v živote, ktorý ich beria ako dospelých ľudí. Tak toto je pre mňa taký ten ukazovateľ toho, že ja nemám problém ani s tým najväčším problémovým študentom na konzervatóriu, musím si to zaklopať, pretože o to sa snažím, lebo to som odčítal od tých mojich najlepších učiteľov, ktorých som mal ja, pred nikým sa nepovyšovať a pred nikým sa neponižovať. Ja ich beriem ako rovnocenných partnerov. Úplne ako rovnocenných partnerov. Takže keď mám za čo, vychválim, keď mám za čo, pokarhám. Veľmi, ako je, snažím sa, aby to bolo proste v rovnováhe. No bohužiaľ, niekto to v rovnováhe nemá. Tak, ale aj na tom, ktorý, aj na tom najväčšom, aj teda na tej najväčšej potvore sa dajú nájsť kladné stránky a vieš toho študenta potom nasmerovať, že to počúvaj, toto je za toto si super. A oni si to veľmi vážia, tie decká, lebo keď ti zavolá tvoj študent o pol druhej v noci, že má nejaký problém, nevolá svojim rodičom a volá tebe, tak to asi má teda voči tomu učiteľovi nejakú dôveru. Pevné nervy im až tak prijať nemusím, lebo to už podľa mňa majú akože vymakané, ale čo by som im poprial, no ten entuziasmus, a lepší systém školský. Čo bohužiaľ my učitelia asi dole nemáme v tom nejako ruky veľmi, ale keby nás tam hore počúvali tých praktikov z dola, tak by bolo všetko oveľa lepšie, oveľa krajšie, oveľa ľahšie by sa robilo a oveľa vzdelanejších ľudí by sme mali a deti by to bavilo viac a aj nás by to viac bavilo. A teraz to s tebou hľadať chcem.